Ona mi všetko odpustila a stretneme sa znova. No a my tiež. Keď vám prídu výsledky z gastra, tak sa za mnou zastavte. Poprdíme, pokecáme. No lepok, no prdy. Musíme si zvoliť originálnejšiu tému. Nie, náhodou prdy. Prdy sú mega originálna téma. Máme tu takú teóriu o intimite. Že vašej mame stokrát ďakujem za inšpiráciu, lebo sa ju hodlám okamžite aplikovať. Pardon. Dianka, prosím ťa, odveď pacienta. Davy. Vieš, čo je lepšie ako náš sex? Soň? Prdy. Prdy. Až tam začína skutočná intimita. Lebo keď dvaja ľudia dokážu spolu prdieť, tak to znamená, že sa už na nič nemusia hrať a až tam začína skutočná láska. Vieš, čo je skutočná láska pre mňa? Ak dvaja dokážu spoločne operovať, diskutovať o odborných problémoch a rozvíjať sa v odbore, ktorý si vybrali. A na tvoje prdy, Braňo, ja zvysoka prdím. A ty to chceš. Ty chceš mať zo mňa niekoho, ako je tvoj otec. Lebo tebe normálny chalan, čo ťa miluje ako koňa, nestačí. Nie, len mám proste o láske iné predstavy a ak ich máš ty rozdielne, tak... Ak, tak čo? Vieš čo, rob si, čo chceš. Uč sa, neuč sa, atestuj, neatestuj, je mi to jedno. Ale už ťa nevládzem ďalej tlačiť. Mám so svojím životom iné plány. A tak čo? Sa na mňa vyprdneš? Neviem. Tak vyprdneš? Nie. Urobil si zo mňa ženu, akou som vždy chcela byť. Ale teraz je čas, aby som bola tým, kým naozaj som. A ja som chirurg. Dobre, takže ak sa nerozchádzame, môžem sa večer u vás zastaviť? Môžeš. Ale ja budem vo Viedni. Na neurochirurgickom kongrese.